Často tu hovorievame, že dejiny nášho druhu sú zložité, spletité a vzrušujúce. A niekedy boli vzrušujúce doslova až tak, že dôsledky v sebe nosíme dodnes. Zdá sa totiž, že párenie s Denisovanmi nám pomáhalo nielen lepšie znášať chlad, no zanechalo dôsledky aj na našom duševnom zdraví. Ja som Tomáš Prokopčák a počúvate Zoom, týždenný vedecký podcast Deníka Sme. Tento týždeň sa dozvieme o dôsledkoch vzťahov medzi moderným človekom a Denisovanmi, po pozrieme sa lepšie na mužskú menopauzu a zistíme, aké je to s našim ranným vstávaním a neustálým posúvaním budíka. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Plamennú konfrontáciu žiarlivých plameniakov počas ich kolektívneho svadobného tanca si môžete vypočuť na svojej exotickej dovolenke. Oddych aj dobrodružstva v exotických krajinách. Na dovolenka.zme.sk nájdete zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. dovolenka.zme.sk. O vyhnutých bratrancoch neandertálcov vieme najmä vďaka nálezom pár úlomkov kosti z jaskyň v Ázii. Denisovania sú stále celkom záhadou, ale isto vieme, že sa kedysi v dávnej minulosti stretli s ľuďmi, zrejme spolu bojovali, ale aj sa párili. Existujú o tom dôkazy v DNA dnes žijúcich ľudí. Jedna z najrozšírenejších stôb genetického dedictva Denisovanov mohla moderným ľuďom pomôcť prispôsobiť sa chladnému podnebiu. Miešanie génov však mohlo mať aj nevýhod u dnes žijúcich ľudí mohlo zvýšiť aj riziko vzniku psychiatrických porúch. Ako presne vyzerali naši denisovanskí príbuzní, sa vedci dlho iba domýšľali. Je to najmä preto, že sa z nich zachovali ozaj iba úlomky, kúsok malíčka, pár zubová dolná čeliusť. Iba pred pár rokmi odhalili vedci možnú podobu denisovanov na základe skúmania ich DNA. V mnohom pripomínali neandrtálcov, ale niektorými črtami sa ponášali na nás a niektoré mali jedinečné. Podobizeň mladej denisovanky zverejnili v odbornom časopise SL. Mala šir tvára ako neandertálci či moderní ľudia a tiež mala dlhší zubný oblúk. Iba mierna vizuálna odlišnosť mohla viesť aj k tomu, že keď sa moderní ľudia vydali z Afriky smerom na sever, pri ich stretnutiach s neandertálcami či denisovanmi preskočila iskra. Genetické stopy po dávnom párení s Denisovanmi je vidno najmä u ľudí dnes žijúcich v oblasti Pacifiku. Európania zazmajú majú vyššie hodnoty neandertalskej DNA. Následkom archaického párenia s Denisovanmi sa venovali veci v novom výskume vo vedeckom časopise PLOS Genetics. U dnes žijúcich ľudí objavili genetický variant, ktorý moderným ľuďom poskytoval výhodu a preto ho evolúcia uprednostnila. Jednoducho väčšie šance na prežitie mali ľudia, ktorí túto mutáciu mali. Vedci predpokladajú, že variácia v gene SLC 3.0 a 9 pochádza práve od Denisovanov. Neandertalcov vylúčili, pretože podobnú mutáciu v ich DNA nenašli. Mutácia sa spája s tým, ako sa v tele a v bunkách presúva zinok. Tento stopový prvok je dôležitý na imunitu, hojenie rán, funkciu štítnej žľazy či zrak. Zinok ľudia získavajú zo stravy. Zinok v tele plní funkciu posla, ktorý prenáša informácie z zvonka dovnútra bunky a medzi jednotlivými jej súčasťami. Jeho nedostatok môže spôsobiť neurologické, imunitné a rastové poruchy. Variant, ktorý niektorí súčasní ľudia zdedili po Denisovanoch, zrejme v minulosti ľuďom pomohol zvládať nepriaznivé podnebie. U ľudí totiž menie rovnováhu v hodnotách zinku, čím podporuje zmenu v metabolizme. To vedcov viedlo k úvahe o možnej adaptácii na chlad. Hoci sa variant prvýkrát objavil ľudí v Ázii, neskôr sa rozšíril aj medzi európske a americké populácie. Objavili ho u všetkých ľudí na svete, hoci v Afrike je najmenej zastúpený. Nová nájdená denisovanská adaptácia má zrejme najväčší geografický rozsah, aký kedy pozorovali. Minulé výskumy už totiž ukázali, že iná mutácia pomohla ľuďom prispôsobiť sa životu vo vysokej nadmorskej výške, tá sa však nachádza iba u Tibetanov okrem adaptácie na chlad. Pritom mohol mať objavený genetický variant za následok aj isté zdravotné problémy. Transport zinku sa totiž podiela aj na vzrušivosti nervového systému a hrá rolu aj v duševnej rovnováhe ľudí. Prítomnosť variantov ľudí veci spojili s vyšším rizikom a vzniku niektorých psychiatrických ochorení. Ide najmä o mentálnu anorexiu, hyperaktivitu, poruchu autistického spektra, bipolárnu poruchu, depresiu, obsedantno-kompulzívnu poruchu a schizofréniu. Presný vplyv Denisovanského genetického dedičstva a prepojenie s mentálnym zdravím však musia vedci ešte preskúmať. O ženskej menopauze sa hovorí pomerne veľa a často, no podstatne menej ľudí vie, že existuje aj jej mužská verzia. Odborne sa nazýva andropauza, v medicínskom prostredí sa o nej hovorí už od 40. rokov minulého storočia. Vtedy bol tento stav známy ako mužské klimaktérium. Pojem mužská menopauza používajú odborníci na opis klesajúci hladín testosteronu súvisiaci so starnutím. Treba však povedať, že hormonálne zmeny, ktoré nastávajú počas starnutia sú mužov a žien líšia. U žien sa končí ovulácia počas relatívne krátkeho obdobia produkcia hormónov prúdko klesá toto obdobie, známe ako menopauza, u mužov sa znižuje tvorba testosterónu a iných hormónov postupne v priebehu mnohých rokov. Tento postupný pokles hladín testosterónu sa odborne nazýva hypogonadizmus s neskorým nástupom alebo nízky testosterón súvisiaci s vekom. Po dosiahnutí 40 klesajú hladiny testosterónu mužov v priemere o 1% ročne. Väčšina starších mužov má však hladiny testosteronu stále v normálnom rozmedzi. Odborníci odhadujú, že nízke hladiny tohto hormónu má približne 10 až 25% mužov. Nízka hladina testosterónu u starších mužov však často zostáva bez povšimnutia. Kontrolovať sa dá krvným testom, no tie sa bežne nevykonávajú navyše. Mnohí muži, ktorí majú nízku hladinu testosterónu, nepocitujú žiadne príznaky. Je to dané aj tým, že symptómy spojené s nízkym testosterónom nie sú špecifické. Môžu byť spôsobené aj vekom, užívaním liekov alebo inými stavmi, napríklad tým, že daný človek má index telesnej hmotnosti 30 a vyšší medzi príznaky patrí znížená sexuálna túžba a aktivita, spontánna erekcia alebo erektilná dysfunkcia, opuch prsníkov, neplodnosť, nízka minerálna hustota kosti, návaly tepla a potenie, čo uvádza Majo klinik. Ďalšími symptómami sú napríklad nedostatok energie, motivácie či sebadôvery, podráždenosť, depresia a slabá koncentrácia. U pacientov sa môže objaviť aj zvýšená ospalnivosť, poruchy spánku, mierna nevysvetliteľná anémia, znížený objem a sila svalov či zvýšené množstvo telesného tuku kedy by vám teda mal lekárov testovať hladiny testosterónu. Odborníci odporúčajú otestovať hladiny testosterónu starších mužov iba vtedy, ak majú príznaky, ak počiatočný test ukáže nízke hodnoty, mal by sa ešte zopakovať, aby sa výsledky potvrdili. V prípade, že sa nízke hladiny testosterónu potvrdia, odborníci odporúčajú ďalšie vyšetrenie hypofýzy, Vďaka nemu môžu lekári určiť príčinu a vylúčiť iné hormonálne deficity. Odporúčania na liečbu pre mužov s nízkym testosterónom súvisiacich s vekom sa líšia. Napríklad Americká akadémia lekárov v roku 2020 lekárom odporúčila, aby potom, čo pacientom vysvetlia rizika a výhody, začali liečbu testosterónom mužov so sexuálnou dysfunkciou v prípade, že chcú zlepšiť svoje sexuálne fungovanie. V roku 2018 Americká endokrinná spoločnosť odporúčila testosterónovú terapiu mužom, ktorí majú nízke hladiny testosteronu spojené s vekom a zároveň sa u nich prejavili symptómy hoci je potrebný ďalší výskum, testosteronová terapia môže stimulovať rast metastázujúcej rakoviny prostatia prsníka. Liečba testosteronom môže tiež zvýšiť riziko srdcového infarktu a mozgovej príhody alebo prispieť k tvorbe krvných zrazenín v žilách. Podľa Mayo Clinic by vám lekár nemal odporučiť liečbu testosteronom, ak plánujete v blízkom čase splodenie potomka alebo máte nasledujúce ochorenia. Rakovinu prsníka, rakovinu prostaty, neliečené ťažké obštrukčné spánkové apnoe alebo trombofíliu, alebo ste nedávno mali srdcový infarkt či mŕtvicu. Prvé zvonenie budíka pre nich nič neznamená a vstať ešte pred jeho zazvonením považujú za superschopnosť. Kým sa naozaj prebudia, potrebujú počuť budík aspoň dvakrát. Podľa niektorých prieskumov takto ráno funguje 50 až 60 respondentov a traduje sa, že tento zlozvyk len pridáva na únave. Štúdia zverejnená v oktobri v Journal of Sleep Research však naznačuje, že to nemusí byť pravda u niektorých ľudí viacnásobné posunutie budíka v priebehu pol hodiny môže rýchlejšie podnietiť bdelosť ako spánok bez prestávky. Pomôcť to môže najmä tým, ktorí bojujú za rannou únavou. Štúdia pozostávala z dvoch častí. Najprv vedci zozbierali informácie o návykoch pri spánku a prebúdzaní sa od viac ako 1700 ľudí cez online dotazník. V druhej časti zobrali 31 ľudí do spánkového laboratória, aby zistili účinky driemania. Do otáznikovej časti štúdie porovnali tých, ktorí uviedli, že si zdriemnú občas tými, ktorí tak nerobia nikdy. Z 1732 opýtaných dospelých 70% uviedlo, že si budík občas posunú, a to najmä cez víkend. Väčšina, 60%, ktorá uviedla, že medzi budíkmi driemu často alebo vždy, mala v priemere menej spánku driemači boli v priemere o 6 rokov mladší, hoci sa vyskytovali vo všetkých vekových kategóriách a v pracovných dňoch spali počas noci o 13 minút kratšie. Počas víkendov však rozdiel v dĺžke spánku ani v jeho kvalite nezachytili. U driemačov však bola 4 krát vyššia pravdepodobnosť, že sa zaradia medzi nočné typy a 3 krát častejšie sa po prebudení cítili ospali. Výskumníci zisťovali aj to, prečo ľudia stlačia na budíku odklad. Najčastejším dôvodom bol bola prílišná únava. Mnohí tiež povedali, že driemu, pretože je to dobrý pocit a chcú sa zobúdzať pomalšie. Približne 10% respondentov si nastavilo viac budíkov, pretože sa obávali, že sa nezobudia. Druhá časť výskumu sa odohrávala v spánkovom laboratóriu. Pozvali don 31 ľudí, ktorí si ráno zvyknú medzi budíkmi pospať. Ich spánok zaznamenali pomocou polisomnografie. Na hlavu a telo im umiestnili niekoľko elektród, a aby mohli posúdiť štády a spánko počas noci. Po prvej noci, ktorá im umožnila prispôsobiť sa novému prostrediu, spali účastníci v laboratóriu ešte ďalšie dve noci s rôznymi podmienkami pri prebúdzaní v jedno ráno mali nastavený budík 30 minút predtým, než museli vstať a vstávanie si mohli trikrát odložiť. Na ďalší deň danú pol hodinu prespali a po jej uplynutí mali iba jeden budík. Po prebudení urobili veci niekoľko kognitívnych testov, napríklad pamäťové testy a jednoduché matematické rovnice. Výskumníkom tiež poskytli dobrovoľníci sliny, aby im zmerali množstvo kortizolu, hormónu, o ktorom sa predpokladá, že nám pomáha prebudiť sa. Následne informovali o svoje ospalosti a nálade. Testy opakovali o 40 minút neskôr a ešte dvakrát počas dňa keď si účastníci mohli odložiť vstávanie, ukázalo sa, že ich spánok bol v poslednej polhodine pred prebudením ľahší a menej pokojný. Stále však spali v priemere okolo 23 minút, čo je len o 6 minút menej, ako keď nedriemali. Z hľadiska celej noci nebol medzi posunutím a neposunutím vstávania žaden rozdiel v dĺžke a v kvalite spánku. Prekvapivé bolo, že bez ohľadu na to, ako sa účastníci zobudili, cítili sa rovnako ospali. Zistilo sa však, že účastníci, ktorí si mohli medzi zvoneniami budíka zdriemnúť, mali hneď po zobudení o niečo lepšie výsledky v niekoľkých kognitívnych testoch. Najpravdepodobnejším vysvetlením tohto efektu je, že účastníci dostali šancu prebudzať sa pomalšie, keď si mohli zdriemnúť. To mohlo pomôcť zahnať časť spánkovej zotrvačnosti. O pomalšom prebudzaní môže svedčiť aj malý rozdiel v hladinách kortizolu. Jeho hladiny boli vyššie, keď si účastníci mohli zdriemnuť. Triemnuť. Predchádzajúci výskum naznačil, že prúdke zvýšenie kortizolu, ku ktorému dochádza po prebudení, súvisí so zníženou zotrvačnosťou spánku. Navyše pravdepodobnosť, že sa účastníci, ktorí oddiaľovali čas vstávania z obudia ospali, mohlo ešte viac ovplyvniť to, že neupadli opäť do hlbokého spánku. Výskum však nenasvedčuje tomu, že čím viac budete medzi budíkmi driemať, tým sa budete cítiť lepšie. Ak však radi vstávanie odkladáte a zistíte, že vám to pomáha pri prebudzaní sa, môžete pokračovať bez toho, aby ste sa cítili zle. Dôležité je však byť dostatočne vyspatý už pred prvým zvonením budíka. A ešte krátke správy z vedy. Betelgeus zvláštne blíká. Objavovali sa preto domnienky, že hviezda v súhvezdí Orion môže čoskoro vybuchnúť ako supernova. Nová štúdia však naznačuje, že sme možno svetkami vesmiernej kolízie. Väčšia hviezda práve pohľcuje svojho menšieho hviezdného spoločníka. Všetky jazyky majú v sebe ukazovacie zámena tento a tamto. Ukazuje to nová štúdia sledujúca 29 svetových jazykov. Vyvratila tak domnienku, že v rôznych jazykoch môžu ľudia inak vnímať priestorové usporiadanie a ukázala, že všade sa odlišujú predmety blízke a vzdialené. astronómovia narazili na takmer úplne tmavú galaxiu. Je hmotná asi ako malý Magellanov mrak, no vyžaruje len minimum svetla. Otázkou zostáva, či hustota hviezd je veľmi nízka, alebo sa pri nej odohráva nejaký exotickejší jav. ak vás tieto správy z vedy zaujali, viac podobných nájdete na weboch tech.sme.sk a primár.sme.sk. Počúvali ste Zoom, týždenný vedecký podcast denníka Sme. Zoom nájdete vo vašich mobilných podcastových apkách na streamovacej službe Spotify alebo na adrese sme.sk lomka Zoom. Ja som Tomáš Prokopčák a texty napísali Michaele Džomekova, Denisa Prokopčákova a Renáta Zelna. Za zvuk ďakujeme Janke Maťkovej a za postprodukciu Kristine Janščovej. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Plamennú konfrontáciu žiarlivých plameniakov počas ich kolektívneho svadobného tanca si môžete vypočuť na svojej exotickej dovolenke. Oddych aj dobrodružstva v exotických krajinách. Na dovolenka.sme.sk nájdete zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší